Ahoj, moje meno je Henro a vítajte na mojom kanáli. Dnes sa pozrieme na príbeh, ktorý vás určite šokuje. Príbeh Nataši Kampuš, ktorá prežila 8 rokov v zajatí. Predtým, než sa stala obeťou únosu, mala normálny život ako každé iné dievča. No všetko sa zmenilo, keď mala iba 10 rokov. V tomto videu sa dozviete, čo sa stalo pred jej únosom, ako prežívala v ťažkých podmienkach a ako sa jej podarilo ujsť. Ak sa vám bude príbeh páčiť, nezabudnite dať like, odber a môžeme ísť na príbeh. Pred únosom mala Nataša celkom normálny život. Narodila sa v Rakúsku a vyrastala v rodine, ktorá mala svoje problémy, no nebolo to nič, čo by ju nejako výrazne ovplyvnilo. Mala svoju školu, kamarátov a rodinný život, aký majú mnohí z nás. Všetko sa však zmenilo, keď mala len 10 rokov a bola unesená. Tento nešťastný okamih navždy zmenil Natašin život. Počas cesty do školy Nataša kráčala po ceste, nič netušiac, že tento deň bude iný ako ostatné. Zrazu sa k nej priblížilo auto, ktoré zastavilo vedľa nej. Wolfgang priklopil, 35-ročný muž ju násilne vtiahol do auta. Nataša sa ešte snažila brániť, no nebolo to nič platné. Priklopil ju, odviezol na odľahlé miesto, kde mal svoj dom, a tam ju uzamkol do podzemnej miestnosti, ktorá mala byť jej domovom na ďalších 8 rokov. Bolo to miesto bez okien, izolované od sveta, kde Nataša strávila väčšinu svojho detstva a dospievania. V zajatí to pre Natašu bolo ako nočná mora. Po prvotnom šoku sa musela prispôsobiť úplne novému spôsobu života. Podzemná miestnosť, do ktorej ju priklopil zavrel, bola malá, bez okien a plná temnoty. Podmienky boli veľmi tvrdé. Mala k dispozícii len základné veci, ako posteľ, stôl a malú televíziu. Bola izolovaná od sveta, bez akejkoľvek komunikácie s rodinou alebo kamarátmi. Počase si však začala na tieto podmienky zvykať. Naučila sa, ako prežiť, ako sa prispôsobiť každodennému životu, ktorý bol plný strachu a neistoty. Snažila sa udržať si psychickú rovnováhu, čítala knihy, písala si denník a občas sa pokúšala navodiť si pocit normality, aj keď bola vzdialená od všetkého, čo poznala. Učila sa, ako sa správať k priklopilovi, aby sa vyhla jeho hnevu, no zároveň sa v nej zachovávala túžba po slobode. Celý čas v zajatí sa musela sústrediť na prežitie, ale nikdy nezanevrela na myšlienku, že raz sa jej podarí ujsť. Vzťah medzi Natašou a jej únoscom, Wolfgangom Priklopilom, bol veľmi zložitý a plný psychologických hier. Na začiatku sa Nataša snažila odolať a získať si aspoň minimálnu slobodu, no postupne sa prispôsobila brutálnej realite svojho zajatia. Priklopil bol veľmi manipulujúci. Striedal medzi tvrdosťou a akýmsi falošným prejavom záujmu. Niekedy sa snažil vytvoriť ilúziu, že sa o ňu stará, a dokonca jej prinášal darčeky alebo jedlo, ktoré by inak nedostala. Tieto momenty však boli len ďalším spôsobom, ako ju udržať pod kontrolou. Nataša si uvedomovala, že ak má prežiť, musí sa správať pokojne a nenarušiť jeho náladu. Napriek tomu, že sa medzi nimi vytvoril určitý vzorec, v ktorom sa vyhýbala jeho agresívnym reakciám, nikdy nezabudla na svoju túžbu po slobode. Aj keď bol Priklopil jej únoscom, Nataša si dokázala zachovať svoju vnútornú silu a nádej na útek. Tento vzťah teda nebol založený na žiadnej láske alebo rešpekte, ale skôr na manipulácii a strachu, čo ešte viac zhoršovalo jej psychickú záťaž. Nataša Kampuš ušla 23. augusta 2006, keď mala 18 rokov. Tento deň bol pre ňu osudný, pretože dostala príležitosť na útek. Priklopil ju poslal umývať auto. Počas umývania auta Priklopil odišiel do domu, čo bolo pre Natašu ideálna príležitosť. Rozhodla sa okamžite ujsť. Utekala do neďalekej záhradkárskej oblasti, kde narazila na ženu, ktorá si všimla, že niečo nie je v poriadku. Nataša jej vysvetlila, že je unesená, a tá žena okamžite zavolala políciu. Po oslobodení sa Nataša Kampuš musela vysporiadať s množstvom psychických a emocionálnych výziev. Po 8 rokoch strávených v zajatí, kde bola úplne izolovaná od sveta, sa musela znova naučiť žiť medzi ľuďmi a získať späť pocit slobody. V prvých mesiacoch po oslobodení sa Nataša cítila zmetená, osamelá a stále prežívala traumu z minulosti. Bolo to obdobie, v ktorom sa musela prispôsobiť modernému svetu, ktorému sa počas väznenia nemohla prispôsobiť.
K tomu sa pridali obrovské mediálne tlaky, keďže jej príbeh bol medzinárodne sledovaný. Natáša sa stala predmetom verejného záujmu, čo jej spôsobilo ďalší stres a problémy s adaptáciou. Toto bol príbeh Nataši Kampuš, ktorý je naozaj neuveriteľný a ukazuje obrovskú silu a odhodlanie človeka. Je fascinujúce, ako dokázala prežiť 8 rokov v takých strašných podmienkach a nakoniec získať svoju slobodu. Čo si o tomto príbehu myslíte vy? Napíšte mi váš názor do komentára. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a prihlásiť sa na odber, aby ste nezmeškali ďalšie zaujímavé príbehy. Ďakujem za pozretie a vidíme sa pri ďalšom videu.